Teraz je to spomalené, hej, teraz je to... Teraz je to normálka, no? Fotíš alebo prhávaš? Natáčam. Uno, Natáča si vlás. kde si? Čo je tam povieme? Nie, nestačilo. Spravíme trúfalu. Ty trúfalo. Ivan som. Video. Video 40 horúčka. Hopa. Ideme na folklórne a proste Začína sa. ideme to tam úplne, že rozbaliť, proste Kapitola ideme číslo 1. tancovať, Chlapi, spievať, poprvé. proste všetko. Proste gačky. Proste gačky, proste Gačky na zarobe. ruby, gačky na ruby, z dodu a žabka, poduška a Ja dobre. nechcem šapkári, poduška. Proste fade it, stále fade it. Stále fade it, stále máme dosť a stále fade it. Aj. A gačky a proste všetko. Čaute.